Ahoj Emilka, ako sa máš? No, natáčam ti video, aby si konečne videla, ako ja tu žijem. Tak, pokračujeme. Toto sú dvoje tága, ktoré mám veľmi rád a ktoré by som vôbec absolútne nijak neporušil, ani by som ich nepredal. Toto napravo ideme od hora až dole. Toto tágo nemám až tak dlho, ale asi iba pol roka, ale hrá sa mi veľmi dobre. Toto tágo je môjho otca, ktoré prežilo už veľa výhier aj prehier, má už vyše 20 rokov. Toto sú oni dve dokopy. Dúfam, že na nich nenájdeš nejakú chybu. Tak pokračujeme. Takto vyzerá môj večer, keď pozerám snooker. Tu mám televízor a tu mám počítač. Mimochodom, toto je moje púdro na tágo. Zatiaľ dočasné. Tu máš moju posteľ. Tu býva môj škrečok. A tak, Iles, nechce sa mu, je lenivý. No, tak neviem, čo by som ti ešte povedal, je tu toho veľa. Hádam ešte, prejdeme si raz celú moju izbu. Dúfam, že fakt sa nebudeš smiať, lebo by ma fakt trafil z teba. No, ideme, kam ideme? No to by malo byť všetko. No a ešte, keď budeš ešte niečo o mne vedieť, tak stačí povedať, ja ti natočím ďalšie video. Zatiaľ, ahoj.